LED pásy s prúdovými drivermi predstavujú pokročilú technológiu v oblasti osvetlenia, ktorá kombinuje vysokú efektivitu a dlhú životnosť. Toto video poskytuje detailný prehľad o tom, aké výhody tieto pásy prinášajú, najmä pri dlhých trasách osvetlenia. Prúdový driver slúži na reguláciu prúdu prechádzajúceho cez LED diódy. Zabezpečuje, aby prúd tečúci cez diódy zostal konštantný, čo je kľúčové pre udržiavanie stabilného jasu, farby a dlhej životnosti. Vďaka prúdovému driveru sú LED pásy chránené pred kolísaním napätia, ktoré môže viesť k skráteniu životnosti alebo k ich nerovnomernému svieteniu. Tento systém umožňuje efektívnejšie a bezpečnejšie fungovanie, znižuje riziko prehriatia a poskytuje lepšiu kontrolu nad svetelnými vlastnosťami. Prúdové drivery zabezpečujú rovnomerné rozvádzanie prúdu do všetkých častí LED pásu a ten je rovnomerne zaťažený. Pás svieti rovnako na začiatku ako aj na jeho konci, nie je teda potrebné paralelné zapojenie po 5 metroch ako u iných LED pásov bez driverov. V závislosti od daného typu je možné zapojiť až 20 metrov osvetlenia v kuse. Index podania farieb CRI u týchto pásov je až 95. Vysoké CRI znamená, že farby objektov osvetlených LED pásom sa zobrazujú vernejšie a prirodzenejšie. Naša dôvera v kvalitu a odolnosť tohto produktu je počiarknutá výnimočnou 5-ročnou zárukou, čo vám poskytuje garanciu dlhodobej spokojnosti. LED pásik s príkonom 4,8 W na meter a hustotou 70 LED diód na meter je vybavený vysokovýkonnými SMD 2835 LED diódami, čo zaručuje jemné a rovnomerné osvetlenie pre akékoľvek dekoračné účely. Tento typ umožňuje zapojiť až 20 metrov pásika v kuse bez straty svietivosti. LED pásiky s príkonom 7,2 W na meter a hustotou 70 LED diód na meter poskytujú intenzívne a súčasne úsporné osvetlenie. S 5-ročnou zárukou a všestranným využitím tento produkt je ideálny pre dekoračné osvetlenie, ako aj pre hlavné osvetlenie v rôznych prostrediach. Tento typ umožňuje zapojiť až 15 metrov pásika v kuse bez straty svietivosti. Najvýkonnejšie LED pásy s prúdovým driverom majú 14,4 W na meter a 120 lediek. Svetelný tok je až 1500 lumenov a sú ideálne na hlavné osvetlenie. Tento typ umožňuje zapojiť až 13 metrov pásika v kuse bez straty svietivosti. LED pásik s prúdovým driverom predstavuje ideálne riešenie pre každého, kto hľadá vysokokvalitné, energeticky efektívne a esteticky príťažlivé osvetlenie. Jeho vysoká účinnosť, dlhá životnosť a flexibilita použitia ho robia ideálnym pre širokú škálu aplikácií, kde je požadované spojenie funkčnosti a estetiky. Objavte kvalitu a efektivitu s našim najnovším LED pásikom. Ak máte záujem o LED osvetlenie alebo potrebujete poradiť s výberom, navštívte náš e-shop ledprodukt.sk.